Milan Iván v pesničkách z Kasína opäť. Ahoj, Miňo. Alenka, ďakujem veľmi pekne za pekné privítanie. Pozdravujem televíznych divákov a som rád, že som mohol prísť opäť medzi. No aj my sa veľmi tešíme a určite aj naši televízni diváci, aj títo v našom klube Blue Note v Novom meste nad Váhom. Miňo, bez tvojich úst nedýcham. Normálne som hotová. Fakt? No vážne. Veľmi dobrá pesnička však. Áno, krásny názov, perfektná pieseň a postúpila do semifinále však. Áno, pokiaľ ja viem, tak áno. Áno, ja som to pozerala a ja viem, že áno. A ja sa z toho veľmi, veľmi teším, lebo poviem rovno, že nemal som také očakávanie. Ja som myslel, že akože samozrejme, že ako ten zlatý šlager nahráme, ale že nemal som také vízie, že sa to nejakým spôsobom umiestni ďalej, i keď pesnička je naozaj výborná. Je výborná. Výborná a dá sa povedať, že taká naozaj ušita, tak naozaj pre mňa, lebo aj ten rytmus, aj celá tá pesnička je tak trošku taká iná, ako som mával. Ale veľmi pekná. Uh-huh. Tak držím palce, aby sa dostala až do finále. To potom by bola bomba, už nie. No tak to by bolo, super. No. Tak. Naposledy som bol vo finále pred 2 rokmi s pesničkou Dávaš mi krídla, bola 8. No, tak ja verím, že aj táto bude, lebo fakt je dobrá. Je dobrá, páči sa aj mne teda, no ale tak ja nie som rozhodujúca, ja ti pošlem SMS-ku, ale zase neurobím ja v tom leto ani zimu. Miňuško, ty budeš mať v máji narodeninky a ja by som chcela vedieť, čo by teba tak najviac potešilo k tým narodeninám. Máš niečo, čo by ťa tak, že na čo, čo by si si na čom tak zgustol? Teraz neviem, či si už niečo zisťovala, alebo si nezisťovala, ale trafila si v podstate klinec po hlavičke, keď to mám tak povedať. Áno, budem mať 11. mája tohto roku 28. narodeniny. A ja som sa rozhodol ich tak trošku oslaviť tak netradične, alebo teda tradične pre ostatných ľudí, ale pre mňa tak netradične, lebo ja nezvyknem robiť nejaké veľké oslavy alebo také niečo. Ale keďže už s Petrom Klimentom finišujeme konečne náš CD album, ktorý bude druhý v poradí, tak som to tak nejako dal dokopy a vymyslel som si takú akciu a bude to v podstate narodeninová oslava s koncertom a budeme tam aj krstiť moje CDčko. Takže na to sa fakt veľmi, veľmi teším a nadviažem na to, čo sa pýtala ako prvotné, že čo by som si tak prial na narodeniny. Úplne najkrajšou takou vecou by bolo asi mať všetkých tých ľudí, mne blízkych naozaj pohromade, čo sa týka rodiny, kamarátov, ale samozrejme veľmi dobrých muzikantov, kamarátov, spevákov, speváčky, s ktorými som mal možnosť účinkovať na pódiach, alebo účinkujeme pravidelne a mať ich ten večer tak pre seba, keď to tak môžem povedať. Tak som si to takto vymyslel. Ja pevne verím, že sa to podarí, musím poklepať, aby to vyšlo, lebo fakt ten krst a tú akciu už nejakým spôsobom odkladáme dosť dlhú dobu, ale ja si myslím, že to vyjde. No tak ja pevne verím, že to vyjde a vieš už len prečo, lebo ty si bík. Ano. A tí bíci, ty si tak nenormálne, neskutočne idú za svojím, ale aj majú šťastie v živote. A ja ti fakt prajem, aby to vyšlo, aby to bolo ďakujem, super. Pekne. A neviem teraz v tejto chvíli, či môžem už prezradiť, alebo nie, ale ja som tam niečo vyčekovala. Vraj sa chystáš do Kanady. Áno, je to pravda? Si čítala nejaký rozhovor. No, ja som čítala rozhovor a trošku ma to zaujalo, tak približ to aj našim divákom, samozrejme, ktorí to nečítali. Nie je to ešte 100% isté, ale dostal som. Je pravda, že minulého roku som dostal na jeseň ponuku spievať na jednom kanadskom festivale vlastnú tvorbu. To znamená, že to, čo v podstate s Petrom robíme, so živými muzikantmi, so živým big bandom, lebo oni to tam tak robia. A to je asi nejaký dvojtýždňový festival, ktorý v okolí toho, tam, kde môj striko býva, tak oni to tam nejaký spôsob aj zastrešujú a tak. A tak sme sedeli, jak bol u nás na návšteve a povedal, tak príď zaspievať, ako zaspievaš, keď spievaš túto, prečo by si nemohol spievať v Kanade? Dobehni, áno. Dobehni. A tak ja som povedal, že jasné, však keď sa to bude dať, ale vieš, najprv to bolo také, že akože jasné, povedali sme si, ale však z toho. Tak? Ale nakoniec sa celkom aj tak rozhodol, že možno, že by to aj nebolo až taký zlý nápad. Tak budem veľmi rád, ak to vyjde. A ísť si tak zaspievať a trošku nasať tú atmosféru tej Kanady. Dlho som tam nebol, ja som tam bol naposledy, tuším, 12 alebo 13 rokoch za ním. Vo sme tam už dlhú dobu neboli. Tak možno taká pracovná dovolenka, alebo taký výlet. Určite tak to by skúsenosť super. Opäť ďalší darček narodení nám však? No, v podstate áno. Áno, taký. No aj keď áno. Nie presne, ale by áno, to bolo áno. Jaj, super, Miňo, máš krásne plány, všetko. Ja ti to tak, naozaj ti to teda želám z celého srdca, aby teda ti to vyšlo, lebo ty si fakt taký cieľavedomý človek a želám ti to, aby sa ti to splnilo. Ale keď aj si taký cieľavedomý a viem, že máš veľa starostí, dúfam, že ti neuniklo, že aký je dnes deň.
Nie, neuniklo. Je pravda, že my sme sa so Silviou dohadovali už dávnejšie, že ktorý dátum prídem spievať. Mm-hmm. Z hľadiska toho, že stále ešte pracujem a musím tie termíny nejakým spôsobom doladiť, tak som si vybral toho 8. marca. A ja som ani nevedel, lebo pôvodne som chcel prísť až 22., ale tak 8. to vychádzalo lepšie. A včera som sa presne nad tým zamyslel, ak sa šoferoval a išiel som sem, tak si hovorím, že 8. marec a potom mi trklo, že v robote som v podstate mal takú poznámku, že trošku viac to tam treba zorganizovať, keď robím v obchode, lebo tých ľudí bude trošku viac ako štandardne, lebo 8. marca je MDŽ, Medzinárodný deň žien, a veľmi sa z toho teším, lebo poznám veľké kvantum žien, ktoré sú neskutočne úžasné a ktoré mám veľmi, veľmi rád. A myslím si, že mnohí ľudia to prirovnávajú k tomu, že je to taký starý komunistický sviatok. Keďže som žil v socializme iba pol roka, tak si to nepamätám, ako sa to oslavovalo vtedy. Ale nemyslím si, že to ide o to, že či to je komunistický sviatok alebo nie. Ide podstatné je to, že tie ženy si treba vážiť a keď ich vieme v ten deň potešiť, samozrejme ideálne by bolo každý deň ich vedieť potešiť. Áno, ale, by to malo byť. Áno, áno, ale keď už na to máme taký nejaký ten daný deň, tak ja si myslím, že s takou nostalgiou by sme to určite vedeli oslaviť. A ja si myslím, že to v dnešný večer aj naozaj oslavíme, lebo vyzerá byť situácia, alebo teda atmosféra veľmi, veľmi zaujímavá a veľmi sa fakt teším. Takže dnes večer budem spievať hlavne pre ženy, hlavne pre vás. A na svoju maminu si nezabudol dnes? No, priznaj sa teraz, Vieš čo, zabudnúť som nezabudol, ale my sme rozcestovaní. Ja som utorok odchádzal z Košic, vraciam sa až štvrtok v noci a oni odchádzali utorok ráno s otcom, ocinom do Nemecka, vrátia sa až v piatok, lebo tam zase na nejakú oslavu rodinu išli a tak. Takže my nie sme momentálne teraz v kontakte, ale samozrejme, že aj to vynahradím, ako náhle bude nejaká možnosť, a predpokladám, že cez víkend sa už budeme vidieť, takže tam nebude problém. Jasné, dobre. To verím, že mamička určite nebude ukratená o nejakú kytičku, a keď aj nie kytičku, ale len to vrúcne, milé objatie od svojho syna. Tak, Miňo, tak. Ďakujem ti krásne. Chceš ešte príhodu na záver? No daj. Prišla za mnou jedna taká pani a tak ma pohľadkala a povedala, ja vás poznám. A ja som sa tak potešil, si hovorím, že reku, že však naozaj, že pozerajú pesničky z kasína alebo televíziu Šlager a tak, ale nič som jej nerozprával a hovorím, že ste zlata, že ďakujem. Vy sa strašne na niekoho podobáte, neskutočne sa na niekoho podobáte, na takého toho herca, viete, na herca. A ja hovorím, že pani, ale akože na herca, však ja nehrávam. A ona hovorí, nie, na takého herca, taký herec, čo spieva na televízii Šlager. Ja som zostal úplne prekvapený, lebo si hovorím, že fajn. A možno to som chcel aj tým povedať, že tie ambície moje nie sú možno, že len spevacké, ale možno by som aj chcel ísť takým iným smerom. A to, čo som možno, že vyštudoval, nevyštudoval som samozrejme herectvo, ale mass mediálnu komunikáciu, tak uvidíme čo. Možno, že sa naozaj stane, že pani to predpovedala a budem niekedy aj hercom, asi niekde zahrám v nejakom seriáli. Kľudne, len sleduj, kde sú aké castingy, konkurzy, a keď nabehneš, ver tomu, že budeš mať šancu. Tak, to je len o tom, že musíš sledovať tie castingy, konkurzy a ano. Šup, šup. No, tak, uvidíme. Milane, ale nie, aby si potom odišiel od nás, my nechceme. Nie, to sa nemusíš bať, Pesničkám z kasína zostanem verný určite. Dobre, tak ďakujem ti pekne za rozhovor. Ja ďakujem, Malenka. A ešte teda tie hudobné darčeky od teba pre naše ženy. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem. A ďalšia skladba, ktorá je pre vás nachystaná, samozrejme pre vás pri televíznych obrazovkách, je moja súťažná pieseň Zlatý šláger 2017, kde vám ďakujem veľmi pekne za podporu, lebo podľa mojich posledných informácií som sa posunul ďalej, takže ďakujem veľmi pekne, samozrejme môžete zatlieskať, lebo samozrejme sa to stalo aj vďaka vám. A volá sa Bez tvojich úst nedýcham, hudba Peter Kliment a text Pavol Kubica, a verím, že s tou súťažnou pesničkou... Ako? Vyhráš? Budem veľmi rád. Tak poďme na to.